svojej profesii využívam veľmi hravosť a pohyb vôbec, tak ma zaujalo toto cvičenie tým, že vlastne nie je to také statické, je to vlastne rozpohybované, človek tam robí vlastne stále iné cviky, pekne to rysuje postavu. Každý si zacvičí tak, ako vládze. A v podstate dá sa cvičiť aj náročnejšie a jednoduchšie, takže asi záleží od toho trénera, že čo vám nastaví, ale my, čo sme cvičili, tak sme necvičili až tak náročné cviky a bolo to veľmi príjemné. Keď má niekto slabú kondíciu, tak vlastne presne crossfit je ten druh športu, ktorý podľa mňa fakt, že tú kondíciu človek s ňou naberie. Taktiež pre aktívnych športovcov, profesionálov, či už sa chcú udržať v kondícii, alebo chcú tú kondíciu stále navyšovať. Dievčatá boli veľmi šikovné, snažili sa. Nie všetky cviky boli ľahké, takže snažil som sa to vlastne spraviť tak, aby ten tréning bol komplexný, aby vlastne sa zamerali na celkovú kondíciu a svalovú vytrvalosť. Ako to Milene išlo? Ja si myslím, že to išlo veľmi dobre a myslím si, že mala z toho aj takú obrovskú radosť, pretože stále sa usmievala, endorfíny sa vyplavili na povrch, takže myslím si, že to veľmi bavilo, pretože je to takou formou, je to cvičenie, ako sa kedysi cvičilo na základnej škole, skákanie, takže švihadlo a také zábavné veľmi. Milujem pohyb, akýkoľvek. Tancujem, športujem každý deň. Každé ráno si dám takú polhodinovú rozcvičku a keď mám čas, tak dennodenne proste behám, cvičím takéto aerobné cvičenia a tým si udržujem svoju postavu. Jem veľa zeleniny, ovocia, minimálne mäsa, síry, skoro vôbec pečivo, obmedzujem cukor a sladkosti. A takéto, že zákusky a takéto vôbec nepapám, ale občas si veľmi rada dám čokoládu. Čo sa týka telocviku, mala si ho rada už v škole? Veľmi. Ja som bola hyperaktívne dieťa, čo je na mňa aj vidno. A v podstate som telocvik milovala. Zemepis a telocvik, to boli moje obľúbené predmety.